Ľudia mám na rade, tak toto už, akože, toto už, toto. Čo si pláne? To je úplne čierne. Tak toto vyzerá. To hoči. Hoči. Ja si musím ísť pri ďalšie mlieko. Čo si bláne? Čaute všetci, ja vás vítam opäť pri môjom ďalšom novom videu. Dnes to bude také špeciálne video. Dnes som si do tohoto videa pozval aj hostia, ktorého za chvíľku uvidíte. A budeme testovať alebo ochutnávať najpalivejšie čipsy na svete. Keďže som toto ešte ani nevidel na slovenskej YouTube scéne, tak dnes to bude prvýkrát. Ak to už niekto spravil, tak sa ospravedlňujem. Myslím si, že to bude zaujímavé video. Ja už to nebudem nejako zdržiavať, ale rovno si sem zavolám toho hostia a môžeme rovno prejsť na ochutnávanie tých najpalivejších čipsov na svete. Tak ja už tu mám môjho špeciálneho hostia. Zdravím vás všetkých. S ním budem testovať tieto najpalivejšie čipsy na svete. Ukážem vám, ako to vyzerá. Objednal som si dva takéto balíky. Jeden dám jemu. Druhý budem mať ja. Ukážeme si, čo toto všetko obsahuje, čo sa nachádza vo vnútri. A v podstate to pôjdeme otestovať. A budeme to testovať dvaja. Schválne, že či mňa to bude paliť menej, jeho viac, alebo uvidíme, ako to vlastne celé bude. Tak teraz si ukážeme, čo sa vlastne nachádza vo vnútri tejto škatulky. Ukážem vám to takto, takto to vyzerá. Keď si to otvoríme, vo vnútri sa nachádza takýto chips s názvom RIP. Takže tu by sa mal nachádzať ten najpalivejší chip na svete. Ďalej vo vnútri sa nachádzajú takéto gumové rukavice. Predpokladám, že sú na to, že ten chips je taký palivý, že keď sa budeme chytať, tak aby sme sa nechytili oči napríklad. Tak takto to vyzerá. Sú tu ešte nejaké nálepky. Ja osobne, môj prvý dojem z toho je, že vyzerá to fakt brutálne. Vyzerá to brutálne a za mňa to vyzerá zatiaľ celkom fajn. Čo si myslíš ty o tom? No, keď tak na to pozerám, sám som zvedavý, čo to bude, aké to bude. Čakal som, že to bude jeden veľký balík plný čipsov, ale keďže tam dali kontrolný jeden čips, tak si myslím, no. si myslím, že ten nebude stačiť asi bohate, takže uvidíme. No. Tento čips je vlastne zložený z korenia Caroliny Reaper, čo je vlastne najpalivejšia čili paprička na svete. Tak som zvedavý. Ja som si tu nachystal ešte aj mlieko pre istotu, keby to bolo naozaj také brutálne, ale ja si nemyslím. Nemyslím si, že to také bude, ale istota je istota. Tak skôr než začneme, pre istotu si nalejeme toho mlieka. Ešte by som vám chcel ukázať, čo vlastne som mal v tom balení. Tak k tomu baleniu dostanete ešte takýto leták. Tu máte všetko o tom vlastne popísané. A ja som k tomu ešte dostal aj takýto náramok. Hot Chip Challenge. A to som dostal údajne za to, že mi meškala objednávka. Takže ako super. Tak môžeme prejsť na to. Ako prvé si dám túto rukavicu špeciálnu. Ináč je tam iba jedna rukavica. Som si myslel, že sú tam dve. Ale je tam iba jedna. Som zvedavý, aké to bude. No ja tiež. Jako, ty máš rád palivé? Alebo tak, takže dám si, ale tak jemne pálivé. Ja napríklad, akože, keď si dávam pizzu, tak si tam dávam dosť pikantného. Aj keď to dosť štípe a to sú obyčajné feferonky iba napríklad. No hovorí sa, že keď je to extra štíplavé, tak to príde za chvíľu. Tak to som fakt zvedavý. Tak ideme na to proste, vyskúšame to a uvidíme. Uvidíme, aké to bude, no. Som zvedavý. Tak ja idem otvoriť tento chips. Ako? Viete, ako to vonia, ako krmivo pre ryby. Mne to príde tak. Počkaj. Ukáž, ako vyzerá ten tvoj, či je to isté? Nevyzerá krmivo pre ryby, nie. Treba to proste... Neviem, či mám už ešte pena z toho. Tak toto vyzerá. Ľudia mám na rade, tak toto už, akože, toto už, toto. Čo si pláne? To je úplne čierne.
Tak to vyzerá. Ako ja, čo som to pozeral, tak niekto ich mal skôr také oranžové, čo som pozeral od iných youtuberov. Ako keď je malo zmašíbenosť. No, keď si dlhšie čuknete k tomu, tak ako brutál. Je to brutál. Ja vyskúšam to mlieko, či to je mlieko. To si zoberiem mlieko. To som neohňal, už potrebujem mlieko, ale akože som zvedavý na to. Ako to dáme vlastne? Ja neviem, dáme to celé? Ja by som to celé nedával. Či? Či dáme polovičku? No každopádne... Každopádne toto mlieko nebude stačiť, ale... No však to uvidíme. Ale ja by som to dal asi polovičku, lebo... Tak odkúsime si polovičku a keď to bude náhodou slabé alebo nič, tak to... Však o toto je, spravíme nejakú... Bude to taká challenge, že kto to dlhšie aj vydrží, koho to začne skôr paliť a tak. Dobre. Takže môžeme ísť na to. Ideme na to. No. To som fakt zvedavý ako. No ja to cítim ako fakt. Ale chuťovo. No zatiaľ to je v pohode. To sa nechcem vám prehltnúť alebo to vypúť. Tak ako... To je tak skvel? Ne sa do boku. Ako je to fakt brutál. Sa môžete pozrieť na mami. Slzy idú. Neviem, k tomu by som to prvé prirovnal, ale... Ty kokso. Také šípavé som ešte nemal. Uvidíme, kto sa skôr napíš do mlieka. Jazyk mi horí. Je celé ústa, ty. Už cítim teplo v bruchu. No, ja som okrej. Ty kokso, tak toto ono. Čo si blázen. Že by tam niekoho nejako pomáhalo, to nie. To mu je. Ty vole. To mu nejako má akurát chladí. Ty kokso. Či celý. Ty kokos. Kýba to vieš tak páli? Nie, som to už tiež. Neviem, či to tak vidieť. Ale úplne horím. Takže je to fakt brutál. Najhoršie na tom, že to neustupuje moc. Skôr by som povedal, že keď nepijem to mlieko, tak to je ešte horšie. Musím si povedať jazyk do toho mlieka, ako mačka. Ty kokso, ale to je brutál. Dole to dáme. Neviem, ako by som to opísal, ale štíplavejšie som ešte nemal a dlho to trvá, stále to šípe. Ty kokos, mňa inak palí. Ešte vyššie a vyššie. Inak ma palí jazyk. Pozrite sa na mňa. Keby na tú druhú polovičku, tak som asi mŕtvy. Chcel by som, aby ste stavili. Vedeli predstaviť, ale to by ste museli ochutnať asi, lebo fakt som ešte nič horšie nemal. Tak toto áno. Vôbec som neveril, že to takéto
bude takéto palivé. Koľko som je zhamá aj ruka krásne. Chytiť si s tým do očí nechcel by som, lebo mám to na rukavicách. Tak dobre, že tak to budali. Dobre, ide sa by... A čo hovoríš, aké pocity z toho máš? Svoje pocity poviem až keď to dostane. Strašne to palí. Neviem, čo som aj strkať. Ináč toto není, chcel som ešte povedať, že to není žiadna spolupráca ani nič. Ale kľudne vám nechám dole v popisku pod videom odkaz na tento chips. Není ináč ani nejaký lacný, ale to je tým, že je to ručná práca, ručná robota a všetko, čo je ručná práca, za to sa platí. Ale určite to stojí za toto vyskúšať. Odporúčal by som to takým hlavne, čo si myslia, že proste, čo to je, aj taký zjem aj 5-10. No. To by sa otrovil z toho proste, to je... Ako vôbec to neprechádza, vôbec. Je to stila. Dojúdaš tú druhú polku nezemysl? Ani ja, určite nie. Stačí. Ale kľudne to môžem dať niekomu vyskúšať. Takže za mňa ako bomba, neskutočne ma palí jazyk, ja nemôžem aj ani rozpráva poriadne. Ale... Najprv to bolo také, že ešte hovoríš, že to dobre chutí, že dalo sa to rozkúmať. Ale 20 sekúnd, 10 sekúnd a dovidenia. Teraz to je také, že keď pijem... To sa iba chladíme. Tak mi to schladí jazyk, ale hneď to nastupuje stále. Chcete? Lebo už sa mi žení. Takže myslím si, že liter mlieka vám stačí nebude. Jako, chytil som sa trochu vedľa jazykom, asi úst, lebo si chytil zvonku. Ne, pery ma palí ako komplet. Takže je to extrém, je to extrém. Takže ľudia, volá sa to hot chip challenge. Odporúčam vám to vyskúšať naozaj. Ak sa vám budú, my vlastne už to ukončím toto video, lebo musím sa ísť naozaj poriadne napiť. Ja ďakujem môjmu kolegovi, že prišiel do tohoto videa a prišiel si to vyskúšať sám na svojej koži. Aké to je? Je to extrém, ale som rád, že som sa zúčastnil toho a som si vyskúšal tú najpalivejší chips na svete. Takže ľudia, ak sa vám budú takéto videjka páčiť a chceli by ste viac takýchto challenge, kde by sme testovali rôzne takéto druhy palivých chili papričiek alebo niečo podobné, dajte like na toto video, podporte nás lajkom aspoň za to, že sme to vyskúšali, za to, že nám horí brutálne jazyk a celé ústa. A kto ešte nemáte odber, tak samozrejme kliknite na odoberať. A keď tu bude aspoň, dajme tomu koľko, je tu aspoň 50 lajkov, tak natočíme ďalšiu takúto podobnú challenge. Dobre. Takže majte sa, ja som tu s vami ako vždy za každého počasia. Tak. Ahojte. Čaute. Ja si musím ísť pre ďalšie mlieko.